A pretlač. Ideš počier. Rozcvičovaní robí nohy makaj, nohy. Poď, ideme na jedno. Dokážeš to? Ho. Super. Stabilný vršok, dokáže bez toho, aby sa tam nakladala, bez toho, aby si ovplyvnil vršok. Ojo. A zase skračuje. Super. Má za druhá prehraň. Pracuješ rozslavu, všetkým ťažkou. Idem, krátky pohyb zozadu, dopredu. Idem, taký dopredu ťažko. Ako rýchlo prejdeš, je tvoje hlavy. Doďalme na takú bielu a ten istý pohyb kolenami, také isté. A ideme sa vytreškom. Počký bok a ideme. Udrží pevno, nedaj to na meno. Kolena, ruky strú na kolena, super. Vydáme Nikuška, ako, povedz mi, ako. A len kolena, poďme. Raz, dva, prehraní. Super, nekop to tam raz. Nielen preadujeme nohy. Veronka, stabilný vršok, a len pohyb to pracujeme. Super. Vršok začína byť už nami to pretlač. Poďme, pracuješ, maj správne, pracuje sa to. Nepolievka, potom na kraj a ideš. To je ono. Až tu, poď, rána. Chcem dokázať bez vršku urobiť. Poď, daj to na hranu. Aj rada. Ideme tlačiť, hop. Rany. Poď, to ideš čierne. Poďme, nechme sa lenko, rovno dopredu a rovno na hranu. Stabilná bamba, pracujeme celý čas. Hop, aby sme, to je ono. Ruky skoordinujeme. Tak, ruky skoordinujeme. Poď trošku ideme aknejšie, hop. Stabilný vršok, ako koordinované sochy. Super. Super, poďme. Ideme, pracuj. Super, do odbouka ešte. Neotváraj vnútorné. Koleno bok. Pretlačíš to štítom na druhú. Začneme pracovať, obnovláš ti bude tlačiť do ideš vyššie, uvoľni sa a nohy. Rany, kontrol. To robí na hraní. Nechceš to ťahať ráne. Poďme, nerotuj tými nohtami. Dobre, nevadí, ideš ňou, poďme. Prvé to položím a vyrob. Tam, na obrazovku. Pohupuj, pracuješ kolena. Pohupuj vrškom, pracuješ. Ideme 6 krát, ďalej.